Narodili ste sa v rokoch 1933 až 1978? Tak nám hneď zavolajte a zistite, ako môžete získať zaručené životné poistenie. Toto poistenie je určené pre všetkých mužov a ženy vo veku 40 až 85 rokov. Schválenie máte zaručené a nemôžete byť odmietnutí bez ohľadu na váš zdravotný stav, čo znamená, že pri podávaní žiadosti od vás nebudú požadované žiadne lekárske vyšetrenia ani kladené otázky o vašom zdraví. V rámci programu sa peniaze vyplácajú priamo vašim blízkym, aby pomohli zmierniť stres týkajúci sa pohrebných výdavkov alebo sú jednoducho zanechané ako dar. Poistenie je cenovo dostupné, pretože mnohí z nás sa obávajú platenia účtov. Program Moji blízky bol navrhnutý pre ľudí s fixným rozpočtom. Vaša suma poistného sa nikdy nezvýši a poistné plnenie sa nikdy nezníži. Zavolajte alebo navštívte našu webovú stránku a zistite viac. Požiadajte o toto cenovo dostupné poistné krytie už dnes, ak ste vo veku od 40 do 85 rokov. Vaša žiadosť bude prijatá. Vaše posledné výdavky zahŕňajú viac ako len pohreb, preto pomôžte svojim blízkym rozlúčiť sa dôstojne a pripraviť sa na náklady, ktoré po sebe zanecháte. K tomuto poisteniu môžete pridať aj svojho partnera, a to už od 7,50 € mesačne. Pamätajte, schválenie je garantované. Nemôžete byť odmietnutí. Nevyžadujú sa žiadne lekárske prehliadky ani vyplnenie zdravotného dotazníka. Poistné je cenovo dostupné a ak sa nerozhodnete inak, tak sa nikdy nezvýši ani s rastúcim vekom. Poistné krytie trvá po celý váš život. Zabezpečíme, aby vaši blízky získali vaše poistné plnenie do 24 hodín. Pripojte sa k tisícom ďalším a zavolajte nám už teraz alebo navštívte našu webovú stránku.